Babie leto nás teší príjemnými teplotami. Verím, že aj my vás potešíme dnešným koktejlom informácií. Pripravený je magazín v slovenskom i maďarskom jazyku, aj magazín Košického samosprávneho kraja. Vítajte pri sledovaní Rožňovskej televízie. Na septembrovom zasadnutí sa poslanci zaoberali aj poplatkami na školách. Oktoberfest aj v Rožňave nebol v znamení piva, ale športu a dobrej zábavy. Uzavreté námestí, vojenská technika a množstvo vojakov. Ozbrojené sily oslavovali 20. výročie. 4 dní, 9 miest aj koncertov, stovky divákov. Taký bol 12. ročník festivalu historickej hudby. Rožňavským futbalistom sa doma darí. Domáce video v rámci radiálov či Hubertová jazda. Aj na to sa môžete tešiť v najbližších dňoch. Ako sme vás už informovali, na septembrovom zasadnutí mestského zastupiteľstva bolo v programe viac než 80 materiálov. O niektorých z nich sme hovorili v minulotýždňovom magazíne. Dnes sa pozrieme, aké zmeny nastanú v poplatkoch za školy. Posledné znenie všeobecno záväzného nariadenia o určení čiastočných úhrad v školách a školských zariadeniach bolo mestským zastupiteľstvom prijaté v januári tohto roku. Odtedy došlo k zrušeniu 2 centier voľného času na základných školách, ako aj základnej školy na ulici Zeleného stromu a presťahovanie centra voľného času na novú adresu. Už vtedy sa hovorilo aj o poplatku za tzv. Družiny v spojenej základnej škole, kde z 3 eur bolo navýšenie na 5 eur. Od 1. marca 2013 sme upravovali toto všeobecne záväzné nariadenie tak, aby tie poplatky boli rovnaké, čo sa týka školského klubu detí aj na ulici Zlatej, aj na ulici už neexistujúcej školy Zeleného stromu a tak iste aj na ulici, teda na spojenej škole. Skúšali sme od zákonných zástupcov detí tento poplatok vyzbierať. Je to dosť problematické, nakoľko tieto deti pochádzajú zo sociálne znevýhodneného prostredia a sú to rodiny, ktoré majú viac detí. Z týchto rodín, keď tieto deti budú všetky navštevovať školský klub detí, čo pre tieto deti je veľmi potrebné z hľadiska pedagogického, aj výchovného a vzdelávacieho, tak jednoducho títo rodičia si nemôžu dovoliť pre každé dieťa zaplatiť sumu 5 eur. Porovnali sme to s poplatkom 3 eur, ktorý sa zbieral dovtedy a tam bola vlastne väčšia úspešnosť aj šanca dostať tieto finančné prostriedky od zákonných zástupcov. Pokiaľ budeme trvať na tých 5 eurách, rodičia ich platiť nebudú, budeme musieť deti vyradiť zo školského klubu detí, čo obnáša vlastne to, že budeme musieť prepustiť aj vychovávateľky, ktoré sú v tejto škole. Zniží sa počet detí, ktoré nutne tú družinu potrebujú. Nie sú to deti v hmotnej núdzi alebo rodičia, ale prijímajú taký istý. To len je akože taký rozdiel, hej, v tom, že oni sú zo sociálne znevýhodneného prostredia, ale prijímajú taký istý, len na, akože matka je na dostáva materský príspevok, hej, akože už nehovorí sa, že sú v hmotnej núdzi, ale nemajú o nič viacej peňazí, ako tí žiaci, ktorí sú v hmotnej núdzi. A pritom ešte, fakt ako pani vedúca povedala, je tam 5-6 detí, ako 20 eur od nich vyzbierať, to bolo nemožné. A kým ešte 3 eurá zaplatili, keď aj ťažko, po 50 centoch, už 5 eur vôbec, o pol 12 pustiť na ulicu, akože to pre školu, ako to bude veľmi zlé. Aj pre mesto. Mne na tomto návrhu vadí to, že v podstate sa tu rozlišuje podľa toho, že na akú školu chodí dieťa. Nie to, že či je teda z nejakého sociálne znevýhodnené prostredia, alebo nie. Ako ja predpokladám, že asi toto nie je jediná škola, kde chodia všetky deti, ktoré sú z nevýhodného prostredia a na ostatných školách takéto deti nie sú. Čiže potom by sme mali riešiť spôsob, ako keď existuje systémový, akože pre mňa je to zaujímavé, prekvapujúce zistenie, že teda sú dve kategórie rodín, ktoré majú rovnaký príjem, ale podľa toho, či ten rodič je, ja neviem, či je nezamestnaný alebo je na materskej dovolenke, tak sa pristupuje ináč. To je podľa mňa dosť závažná, zásadná chyba. Ale potom by to malo byť, to riešenie malo byť také, že dobre, riešme rodiny, ktoré dokladujú, že ich príjem je na úrovni hmotnej núdze, akurát teda z formálneho hľadiska do toho nespadajú, ale potom to aplikujeme na všetky základné školy. Ide o prechodné obdobie na 3 mesiace do konca roka, takže by sme to mohli takto schváliť. 10 z 15 prítomných poslancov schválilo zmenu tohto nariadenia s tým, že poplatok v spojenej škole sa zníži na 3 eurá. Uzavreté námestie, množstvo vojakov či techniky. Takto vyzeralo prednedávnom v centre nášho mesta. Čo sa stalo, sa dozviete v nasledujúcej reportáži.
Príslušníci Práporu radiačnej, chemickej a biologickej ochrany si uctili 20. výročie ozbrojených síl Slovenskej republiky a 10. výročie účasti jednotky RHBO v operácii Trvalá sloboda. Pozvanie na slavnostný nástup prijali veliteľ pozemných síl ozbrojených síl Slovenskej republiky Ondřej Novosad, emeritný zástupca náčelníka generálneho štábu Jaroslav Vývlek, predchádzajúci hlavní funkcionári Práporu RHBO a ďalší významní hostia. Je to sviatok, kedy si pripomíname históriu a z rokov 1848-49 pripomíname si naše korene štátnosti, svojbytnosti a revolučné roky, kedy naši predkovia bojovali o samostatnosť, sebaurčenie a Slovenská republika je nositeľom týchto tradícií. Naše útvary plnili úlohy v zahraničí, či už v Iraku, či už v Afganistane, alebo v iných operáciách, ale aj pri úlohách domáceho krizového manažmentu, pri pomoci civilnému obyvateľstvu, pri živelných pohromách. Počas slávnostného nástupu bol vyhlásený rozkaz prezidenta Slovenskej republiky o zapožičaní historického názvu Gemersko-Malohonský prápor radiačnej, chemickej a biologickej ochrany a veliteľ pozemných síl odovzdal určeným príslušníkom práporu RHBO a raketometného oddielu pamätné medaile pri tejto príležitosti. Rožňavská posádka pozostáva z dvoch útvarov. Je to útvar prápor radiačnej, chemickej a biologickej ochrany a potom je to raketometný oddiel. Pôsobíme v podstate v rámci posádky od hraníc Košíc, potom až do Rimavskej Soboty. Na vrchu nás vlastne hranice nám robí Spišská Nová Ves. V kasárniach je tak zhruba okolo 700 až 800 vojakov. Pamätnú medailu si slávnostne prevzal od veliteľa pozemných síl aj primátor mesta Rožňava Pavol Burdiga. Strašne veľa to znamená. Môžem povedať, jeden z najväčších zamestnávateľov v Rožňave. A ako som spomínal, tak určite to aj ľudia, obchodníci pociťujú. Je to kúpna sila a chvála Bohu, je veľmi dobre. Vychádzame aj s touto posádkou, pretože stále treba myslieť aj možno niekedy aj na tie zlé veci, že sa môžu stať a máme tu nejakú pomoc, takže ja som veľmi rád, že sú tu v Rožňave. Po skončení slavnostného ceremoniálu boli pre širokú verejnosť pripravené ukážky výzbroje, ale aj techniky rožňavského práporu. Je to zaujímavé. Čo všetko ste videli, čo vám ukázali? Tak dávali sme si plynové masky, v aute sme boli a teraz ukazujú, ako vybuchla bomba. Ty by si chcela byť vojačkou? No, už som o tom rozmýšľala. Zaujímavé to, pekné. Vyskúšali nejaké veci? Sme išli do auta, tam prílby. Čo všetko ste videli? Všelijakú vojenskú techniku a tento zásah. A to, o čom je ten? O chemickom zásahu. A ty by si chcel byť vojakom? Neviem, ešte musím porozmýšľať. Páči sa mi tu všetko. A čo všetko si videl, čo všetko vám ukázali? Zbranie, auta, teraz nám ukazujú šo. A o čom je to šo? Že prišli vojaci a ich začali strieľať a babka sa pokúša ich zachrániť. A ty by si chcel byť vojakom? Áno. Ja mám veľmi dobrý vzťah. Ja som bývalý vojak. A ako si vyspomínate na vojenské časy, keď ste pôsobil ako vojak? Veľmi dobre. Veľmi to bolo príjemné, krásne, nádherné. Veľmi ľutujem, že som stade zdrhol. A ako sa vám páči dnešný deň? Dneska oslavujú 20. výročie, čo pôsobia v Rožňave. Tak, bolo to pekné. Čo hovoríte na to, čo sa tu dnes deje? Tak je pekné, že sa tu aspoň dačo deje. Ako už bolo spomenuté, pre mesto Rožňava znamenajú vojaci veľa, preto nás zaujímalo, či ostane prápor v meste aj naďalej. Vojenská posádka v meste Rožňava zostane samozrejme. Od budúceho roku prápor RHBO bude vyčleňovať jednu špeciálnu jednotku práve do síl okamžitej reakcie a bude jeden rok mať pohotovosť práve v rámci týchto síl. Raketometný oddiel v súčasnej dobe práve cvičí vo výcvikovom priestore Lež, kde spolu s ďalšími útvarmi sa pripravuje do síl vysokej pripravenosti a takisto od januára bude v pohotovosti pre Severoatlantickú alianciu. Základná škola na ulici Zlatej okrem vyučovacieho procesu pripravuje pre svojich žiakov rôzne akcie. Jednou z nich bol aj Oktoberfest, ktorý sa konal uplynulú sobotu. Pre deti, ich rodičov či starých rodičov bolo pripravených množstvo športových súťaží, tombola na posilnenie, upiekli kuchárky pizzu a uvarili fajnú kapustnicu. Nechýbal ani maskot Zlatko. Viac uvidíte o týždeň. Kultúrny život v Rožňave pokračoval koncertom skupiny La Gioia.
Takmer 90 minút v štýle pop opery predviedlo trio spevákov v divadelnej sále obchodno-kultúrneho centra. Viac z tohto krásneho koncertu uvidíte v jednom z ďalších vydaní Rožňovskej televízie. Pre Gemerskú knižnicu Pavla Dobšinského v Rožňave sa mesiac október v tomto roku nesie v znamení 10. výročia od presťahovania sa do budovy na ulici Lípovej číslo 3. Zrekonštruovaná budova poskytuje priestor nielen pre tých najmenších, ale i mládež, dospelých a seniorov. Okrem požičiavania kníh táto kultúrna inštitúcia organizuje kultúrno-vzdelávacie a informačné podujatia rôzneho žánru pre všetky vekové kategórie. Pri príležitosti 10. výročia pod jednou strechou ponúka širokej verejnosti zápisné v rôznej podobe. V mesiaci október a november pre žiakov materských a základných škôl za 50 centov, v mesiaci október študentom stredných a vysokých škôl po preukázaní sa zadarmo a v mesiaci december pre dospelých za 1 euro. Pre účastníkov všetkých podujatí, ktoré sa budú do konca tohto roka konať, bude zápisné zadarmo. Pripomeňme, že knižnica je otvorená denne od 7.30, v pondelok a utorok do 18.00, v stredu a v piatok do 18.30 a v sobotu do 12.30. Vo štvrtok je zatvorené. 9. novembra sa po štvrtýkrát budú konať voľby do orgánov samosprávnych krajov. Kandidátne listiny podalo 26 politických subjektov a 73 nezávislých kandidátov. Spolu sa o poslanecký mandát uchádza 403 kandidátov. Na post predsedu Košického samosprávneho kraja bolo podaných 10 kandidátnych listín, z toho 8 podali politické subjekty a 2 nezávislé kandidáti. Na post župana kandiduje aj Rožňovčan Ivan Kun, opäť poslaneckých miest pre okres Rožňava má záujem 16 kandidátov. Viac informácií vám prinesieme priebežne. Jednota dôchodcov v spolupráci s klubom dôchodcov Rožňava organizovali mestské oslavy v rámci mesiaca úcty k starším. Na podujatí sa zúčastnili spevokoly z okresu Rožňava, z Gočaltova, Vlachova, Paču z Gemerskej Hôrky, Plešivca, ako aj spevokol z klubu dôchodcov v Rožňave. Na trojhodinovom stretnutí bolo viac ako 200 dôchodcov z celého okresu. Podujatie sa konalo v spoločenskej sále mestského úradu. Cez víkend sa opäť uskutočnil malý gemerský trh. Podujatie zorganizovalo občianske združenie Otvor dvor. Predávali tu výrobcovia z celého gemersko-turnianského regiónu. V ponuke boli syry, zvláštne druhy lekvárov, med, domáce výrobky, oblečenie ako aj knihy. Znovu bude o 2 týždne 19. októbra v obvyklom čase od 8. do 13. hodiny na obvyklom mieste na Šafárikovej ulici. Voľby do orgánov Košického samosprávneho kraja už klopú na dvere. Volebné miestnosti sa otvoria 7. novembra. Zaujímalo nás, či sa Rožňavčania týchto volieb zúčastnia. Pôjdem, ale neviem ešte koho. Ja určite nie. Ja nezvyknem chodiť. Vôbec ani ste na tým neuvažovali, že niekoho podporíte? Nie, určite nie. Lebo vlastne človek z toho nikdy nemá žiaden užitok. Viete aspoň, kto sa chystá kandidovať? Ja aj tak to neviem, ale fakt sa nezaujímam o to. Áno. A máte nejaký tip, alebo niekoho, komu? Mám kandidáta už, mám, ale nepoviem koho. Myslíte, že niečo zmenia tieto voľby? Nič vôbec, vôbec nič. Áno, určite. A máte nejaký tip? Mám, ale zatiaľ je tajný. A dúfate, alebo myslíte si, že niečo zmenia tieto voľby? Verím, že áno. Konečne. Viem o tých voľbách. Neviem, či ešte pôjdem. Ak by ste išli, dúfate aspoň v to, že tieto voľby niečo zmenia? Bohužiaľ, asi nie. Chystáte sa zúčastniť? No, porozmýšľam. Neviem, či nájdem takého človeka vhodného. No, pravdepodobne áno, lebo chodím stále voliť. A dúfate, že niečo zmenia tieto voľby? A nie, pochybujem. 4 dní, 9 miest, 9 koncertov a stovky spokojných návštevníkov. Taký bol 12. ročník festivalu Ars Antica Europa in Via Gotica. Organizátorom bolo opäť Gemerské osvetové stredisko. Medzinárodná prehliadka historickej hudby na gotickej ceste je ojedinelým podujatím, ktoré ponúka staré umenie v svetských a cirkevných pamiatkach, či v prírodnom bohatstve regiónov Gemera, Spiša a Abova, ako aj v útrobách maďarskej jaskyne Baradla Aktelek. Ars Antica je vlastne prototyp podujatia, aké by sme chceli v regióne mať. Tým, že v rámci programu Terra Incognita, ktorý je súčasťou Európskeho hlavného mesta kultúry, sa snažíme zviditeľniť gotickú železnú a vinnú cestu, tak Ars Antica bola už pred tým, než sme vôbec uvažovali o zviditeľnení gotickej cesty. Naozaj toto podujatie je príkladom toho, ako by sa pamiatky oživovať mali,
ako prilákať záujem návštevníkov, turistov, ale aj to, akým spôsobom dať mládeži na vedomie, že tu majú takéto skvosty, aby si naozaj z tej histórie niečo zapamätali, a cez to umenie je to naozaj dotyk taký veľmi príjemný. Otvorenie festivalu pripadlo tradične Štítniku, tentokrát netradične príchodom historického expresu z Košíc. Pústa naozaj, pústa pri puste a za pustou pústa, to je pustistická galéria. Šnúra koncertov pokračovala v Andrášiho obrazárni v Krasnohorskom Potradí, kde zazneli basetové rohy. Bratislavský chlapčenský zbor zahviezdil v Rožňavskej katedrále, kde sa predviedol s duchovnou tematikou 14. storočia, ale aj černošskými gospelmi. Po dvojročnej prestávke bol veľkým zážitkom koncert v jaskyni Baradlo v maďarskom Akteleku. Diváci videli nemý film Utrpenie Panny Orleánskej z roku 1928 v hudobnom doprovode českého orchestra Berg. Tretí festivalový deň zahŕňal koncerty v kostoloch v obciach Didinky, Lipovník, Čočejovce a v Letohrádku v Markušovciach. Záverečný koncert v Betliarskom kaštieli priblížil divákom život na Šľachtickom dvore. Netradičná návšteva u grofa Andrášiho v podobe drobných zážitkov a doteraz možno nepublikovaných udalostí zo života šľachtického rodu prostredníctvom hudobno-dramatickej prehliadky kaštiela prilákala viac návštevníkov, ako bola kapacita. To je psalterium, pôvodne nástroj na doprovod žalmov, ktoré som spieval tiež. Veľmi obľúbený nástroj kráľa Davida. No a tuto je fidula. To je už trošku novší nástroj z 11. storočia. Hrám na množstve rôznych nástrojov a keď sa interpretuje stará hudba, tak sa snažím vždy k tomu aj prispôsobiť instrumentár, ktorý k tomu je potrebný. To je vlastně kopie italského virginalu a virginal je vlastně druhem čembala. Tyto nástroje byly velice oblíbené vlastně v rodinách v 18. století a právě proto, že nebyly příliš prostorné, ale zvukově byly krásně nosné. A virginaly se objevovaly nejen v Itálii, ale také v Anglii. A vlastně virginal od slova virgo jako pana, takže na ní hrály prostě ty mladé slečny, dámy, které prostě si doma tak muzicírovaly. Nebola som ešte nikdy, ale teraz to bolo úžasné. Teším sa na budúci rok. My sa tu cítime úplne úžasne vždy. My sme takí pravidelní návštevníci a vždy je to úžasné. A tohto roku to pripravili s veľkým prekvapením, lebo sme neočakávali, že to bude až také bohaté, pekné, nápadité, zaujímavé, úžasné. Z toho, co sme zde videli, tak asi najviac nás prekvapil koncert basetových rohov, ktorý bol v úžasnom prostredí obrazárny v Krásnohorskom Podhradí, kde je fantastická akustika a umělci boli profesionáli a celý tento koncert byl asi najviac sa nám páčil. Ars Antika Europa in Via Gotica bola 11. kľúčovým podujatím programu Košického samosprávneho kraja Terra Incognita Krajina nespoznaná, ktorý je súčasťou projektu Košice Európske hlavné mesto kultúry 2013. Človek je nielen je živý chlebom, ale aj umením a inými vecami. A toto je to práve orechové, ktoré podľa mňa do toho prostredia, ako aj na Gemer patria. Organizátorom už 12. ročníka bolo Gemerské osvetové stredisko v Rožňave. Momentálne pocity určite únava. Nestačíme sa čudovať, koľko máme návštevníkov. Analyzovať, že prečo je toľko návštevníkov, určite je zbytočné, pretože určite hrajú tu rôzne faktory, rôznu úlohu. Ja som veľmi rada práve kvôli tomuto, že je tu veľmi veľká
ponuka kultúrna a napriek tomu Rožňavčania chodili a putovali s nami po jednotlivých miestach. Takže ja som bola nesmierne šťastná, keď som videla v Štítniku rožňavské tváre, známe tváre alebo v Akteleku v jaskyni a podobne. Literárno-dramatický odbor prijíma do jednotlivých ročníkov v školskom roku 2013-2014 nových žiakov so záujmom o detský umelecký prednes a činnosť v skupinovej tvorbe. Vyučovanie sa realizuje každý deň v popoludňajších hodinách s triednou učiteľkou Monikou Kardošovou v pobočke Základnej umeleckej školy na Štítnickej ulici 10. V stredu 16. oktobra sa uskutoční prezentácia a autogramiada knihy Inventúra známeho slovenského producenta, herca a podnikateľa Andreja Hrica. Prezentácia bude v Gemerskej knižnici Pavla Dobšinského v Rožňave o 16.30. Andy Hrica v knihe venuje nielen sebe, ale aj viac ako 700 osobnostiam zo Slovenska i Česka. Mestský cintorín má počas Sviatku všetkých svätých dlhšiu otváraciu dobu. Od štvrtku 31. oktobra do nedele 3. novembra bude otvorený od 6. do 20. hodiny. Od pondelka 4. novembra bude cintorín otvorený ako počas celého roka od 8. do 17. hodiny. Od 10. oktobra do 7. novembra bude v galérii Banického múzea umiestnená ďalšia výstava zo série podujatí Rožňavskej radiály s názvom Domáce video. Medzi vystavujúcimi umelcami budú Enrik Bystika, Peter Berani a Pavlína Fichta Čierna. V sobotu 12. oktobra od 9. hodiny sa uskutoční 18. ročník jazdy svätého Huberta v areáli historického kaštieľa grofa Andrášiho v Betliari. Okrem iného uvidíte aj vystúpenie sokoliarov, voltíž, Hubertovú jazdu či halály v parku kaštieľa. Primátor mesta Rožňava vyhlasuje výberové konanie na pracovnú pozíciu riaditeľ turistického informačného centra Rožňava. Pracovný pomer je na dobu neurčitú, predpokladaný nástup 1. decembra tohto roku. Aké podmienky sú potrebné na prijatie? Aj čo má obsahovať prihláška nájdete na stránke mesta, na úradnej tabuli mesta, ako aj v infotexte Rožňavskej televízie. Prihlášky je potrebné posielať do 30. oktobra. Primátor mesta Rožňava a mestské zastupiteľstvo v Rožňave vyzývajú všetkých občanov, školy, inštitúcie, aby sa od 21. do 25. oktobra zapojili do veľkého jesenného upratovania. V rámci tejto akcie môžu občania priamo naložiť nepotrebný odpad do veľkokapacitných kontajnerov, ktorých odvoz bude následovný. V pondelok 21. oktobra centrum mesta a sídlisko Stred, v utorok 22. oktobra sídlisko Juh pri kasárniach a zaťahlňov, v stredu 23. oktobra sídlisko Šafárika a Podrákoš, vo štvrtok 24. oktobra Vargovo pole a v piatok 25. oktobra mestské časti Nadabula a Rožňava Baňa. Mobilný zber bude vo štvrtok 24. oktobra od 7. do 17. hodiny. Požiadavky na pristavenie kontajnerov si môžete uplatniť u pána Šalamona na mestskom úrade alebo telefonicky na uvedených telefónnych číslach. Galéria Banického múzea v Rožňave vás pozýva na interaktívnu tvorivú dielňu v živom múzeu pod názvom Gemerská keramika, čaro starého remesla pre súčasnosť. Pripravená je výstava gemerskej keramiky, prednáška spojená s ukážkami aj náučné hry. Podujatie sa uskutoční 11., 14. a 15. oktobra. Nahlásiť sa je potrebné do 10. oktobra.